trochu tradície. Už nám nestačilo len piesne a tance, chceli sme trošku hlbšie. Aj nejaké novoty. Chceli sme si spraviť rasesník a chceli sme pri tom medveďa. Nemalo kto vyrobiť, tak sme si ho spravili sami. A príbehy plné inšpirácie. Nám ide o toto, o tento poklad. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.